Aký fotoaparát si vybrať do roku 2023? To je otázka, ktorú si láme asi každý fotograf, ktorý nemá v batohu R3. Dobre, ja sa budem venovať čisto Canonu, lebo však vie, že existujú nejaké Sonyčka, nejaké Nikony, Olympusy, Fujiny. A tých výrobcov fotoaparátu je obrovské množstvo. Ale veľmi dobre vieš, že moja spolupráca s Aquatečkom, kde im testujem fotoaparáty, kde môžeš nájsť recenzie týchto fotoaparátov objektívov, mi dala úžasnú možnosť to, že za tie roky mi naozaj prešli, dovolím si tvrdiť, že skoro všetky fotoaparáty rukami, odskúšal som ich v praxi, zistil som, či majú zmysel, či nemajú zmysel. Veľmi veľa tých fotoaparátov aj vlastním a práve preto sa budem rozprávať čisto o Canone, proste tie iné značky mňa vôbec nezaujímajú. Aký fotoaparát teda vybrať do nadchádzajúceho roku? To je dilema, ktorú si vlastne poskladá asi každý fotograf. Pokiaľ teda, ak máš teda R3, tak túto dilemu nemusíš riešiť, akurát budeš riešiť dilemu, či si kúpiš druhú, tretiu a či ju vôbec potrebuješ. Ja to vždycky začínam takéto teoretické rozmýšľania tým, čo vôbec potrebuješ fotiť. Lebo ak si profesionál, ktorý má R5 a dajme tomu R6, prípadne tú R3, tak asi toto nebudeš riešiť, lebo vieš, že tvoja R5 ti bohate postačuje na akúkoľvek štúdiovú robotu, akúkoľvek reportážnu robotu, prípadne dáva ti grandiózne 8K RAW na video, čo viacej potrebuješ, iba zo pár pamäťoviek navyše. Prípadne keď rozmýšľaš, že možno by to chcelo niečo lepšie na video, existuje R5C. Ale pravdepodobne, keď už sa rozprávame o tých strojoch za 4000, tak presne vieš, čo hľadať. Ja sa preto pozriem skorej na tých začiatočníkov, na tých ľudí, ktorí to majú ako hobby, ktorí sa skôr si sem tam idú niečo s tým privyrobiť, nejakú svadbičku, nejakú stužkovú, nejakú rodinnú oslavu, prípadne nejaké produktovky. Presne pre teba teda budeme dneska vyberať fotoaparát. V dnešnej dobe máš na trhu obrovské množstvo fotoaparátov, v bazári ešte viacej, lebo tým, že došla tá zmena zo zrkadlovky na mirrorless, tak je obrovské množstvo zrkadloviek, ktoré sa nachádzajú na bazári, rovnako aj obrovské množstvo bez zrkadloviek. Pre niektorých fotografov má stále väčší zmysel vlastniť klasickú zrkadlovku. Je to napríklad, pokiaľ fotíš strašne veľa v štúdiu a celý deň ti tam blískajú svetla, tak áno, je príjemnejšie mať ten klasický optický hľadáčik ako ten elektronický. A z toho dôvodu veľa týchto fotografov vyskúšalo bez zrkadlovku a po pár mesiacoch fotenia zistili, že to nie je úplne to presne pre nich a tak svoju bez zrkadlovku predávajú. A potom je tu majorita, ktorá teda predáva svoje zrkadlovky, lebo chce ísť do bez zrkadlovky. Ja som ti už minule v nejakom vlogu vravel, že nemyslím si úplne, že bez zrkadlovka je riešenie pre každého a hlavne po začiatkoch máš obrovské možnosti práve s tým kúpiť veľmi drahý a veľmi dobrý fotoaparát zrkadlovkový, ktorý ti bude slúžiť desiatky rokov bez najmenšieho problému a práve za veľmi dobrú cenu. Napríklad ja predávam môj 1 DX Mark 2 s baterkou, s čítačkou, s kartami za 1500 eur, čo si myslím, že úplne, že kebyže nedojde ten zlom, tak je to grandiózna cena. Ale proste viem, že na to, čo ja robím, som sa rozhodol ísť do toho bez zrkadlovky. Ale poďme teda späť k téme. Ja vždycky tak odbočujem. V prípade, že dneska sa rozhodneš teda tie začiatky do toho investovať, tak naozaj už dnešné fotoaparáty, či už je to R7, R10, ti ponúkajú parametre, ktoré už pred 3, 4, 5 rokmi boli iba v tej profesionálnej línii. Že nachádzalo sa to iba naozaj, že v tej 1DX-ke. Dneska sa to už naozaj nachádza aj v tých R-kách, v tej R10, R7, prípadne R6 Mark II. A práve preto by som kľudne sa vôbec nebal ísť aj do týchto, nazvime to, nižšej triedy fotoaparátov, lebo že tá nižšia trieda fotoaparátov ti naozaj ponúka grandiózne parametre a v zásade nedostaneš sa na limit toho fotoaparátu nejako v dohľadnej dobe. Čiže musíš si naozaj zvážiť, že čomu sa chceš venovať, čo chceš fotiť, čo potrebuješ a či sú pre teba dôležité napríklad videofunkcie toho fotoaparátu. Či naozaj potrebuješ ten full-frameový fotoaparát. Či naozaj potrebuješ 40 záberov za sekundu, ako má teraz R6 Mark II.
Lebo to je obrovské množstvo záberov, ktoré ty vo výsledku budeš musieť pretriediť. A v zásade, pokiaľ by si napríklad zobral, že iba, je to tam do takých obrovských úvodzoviek, najväčšia, keď tu vím naznačiť, iba R6-ku, tú marky jednotku, tú prvú, tak tam nie sú až také extrémne rozdiely v tých parametroch, aby ťa to brzdilo. Stále to má tých nejakých 10-12 záberov za sekundu, čo je obrovské množstvo. A to sú naozaj veci, ktoré ťa nebudú limitovať, nebudú ťa brzdiť minimálne niekoľko rokov. A čím viacej budeš mať skúseností, čím viacej budeš mať znalostí, tak si uvedomí, že ty ani nepotrebuješ tých 40 záberov za sekundu a bohate ti bude postačovať tých 10. Aj v tom Silente má tá R6 20 záberov za sekundu, čiže keď príde nejakému obrovskému momentu, to si si nie je istý, napríklad svadobný bosk na svadbe, že fotíš ako oficiálny fotograf, dáš tam ten Silent Shutter, dáš tých 20 záberov za sekundu, za tých 5 sekúnd tam nabacháš 150 záberov a z toho už akože naozaj jeden musíš vybrať. Čiže to sú tie kapacity, tie možnosti toho fotoaparátu, ktoré si musíš zvážiť pred tým, ako sa rozhodneš, do čoho ísť. V každom jednom videu ja ti hovorím, že najdôležitejšie sú znalosti, teda najdôležitejšia emócia z tej fotky a to, čo zachytávaš. Lebo aj s najlepším fotoaparátom, s najlepším objektívom, s najlepšími znalosťami, keď budeš fotiť niečo nemenované, tak to proste stále bude vyzerať ako niečo nemenované. A to znamená, že vždy najdôležitejšie to, čo fotíš, ten nápad, tá emócia, ktorá ide z tej fotografie, tá výpovedná hodnota tej fotografie. Potom sú tie znalosti, ktoré ti povedia, že ako to nastaviť, ako s tým pracovať, odkiaľ ide svetlo, odkiaľ si upraviť to svetlo, aby to vyzeralo pekne. Potom ide objektív, ktorý ti to prenesie na čip a až na záver ide ten čip toho fotoaparátu. V dnešnej dobe už naozaj tie fotoaparáty sú tak kvalitné, že nie je až tak extrémne dôležité, na aký fotoaparát si to odfotil. Je dôležitejšie, aký objektív si použil. Ešte dôležitejšie sú znalosti, ktoré si na to použil, to znamená usmernenie toho svetla. A najdôležitejšie je samozrejme, čo fotíš, tá emócia, ktorá z toho ide a tá myšlienka, ten message, ktorý vlastne z tej fotografie má byť. Kebyže tam mám na záver, tak už ti vybrať, že dva fotoaparáty, ktoré by som ja v dnešnej dobe zvažoval, nemá teda R5, R6 a v dnešnej dobe opäť raz začínať, tak ja by som sa napríklad osobne nepozeral vôbec po R6 Mark II, lebo rozdiel medzi R6 Mark II je samozrejme nejaký, sú tam parametre, ktoré sú dobré, ale sú dobré pre ľudí, ktorí vedia, čo hľadajú, ktorí vedia, prečo tie parametre potrebujú, ale pre bežného užívateľa, ktorý teraz začína alebo sa nachádza na tých prvých stupňoch tej fotografie, tak sú absolútne nepodstatné a skôr ho dokážu zahltiť. Teba zbytočne zahltí tých 40 záberov za sekundu, lebo donesieš domov obrovské množstvo fotografií, ktoré budeš musieť triediť a znechutí ťa to. Za tie ušetrené peniaze si radšej kúp 50-1 osmičku, 85-2.0 alebo nejaký iný objektív, prípadne si doprej nejaký kurz, niečo, čo ťa naučí s tým fotoaparátom pracovať. Taktiež by som napríklad volil v dnešnej dobe, pokiaľ by som fotil šport, určite R7. Pokiaľ by som sa ešte mal možnosť naozaj vrátiť sa plnohodnotne k športovej fotografii, to by som určite išiel do R7 práve vďaka tomu crop faktoru a že mi násobí ohniskové vzdialenosti. Čiže z pomerne cenovo dostupnej 300-ky urobím 580, či ak to vychádza proste násobne vyššie a to je obrovská výhoda práve toho crop faktoru, že ušetríš na tých extrémne dlhých objektívoch a či na tých 500 mm máš 2.8, 4 alebo dokonca aj 5.6 je úplne zanedbateľné. Na tej fotke ten rozdiel bude veľmi maličký, výsledný a naozaj ani klienti to nespoznajú. My ako fotografi už tí, čo sú dlhšie v praxi, uchylnejší, že vedia, čo tam majú hľadať, to spoznajú, ale bežný smrteľník, ani tvoj klient, ani človek, ktorého budeš fotiť, nespozná, či si to fotil na 2.8 na krope alebo na 2.8 na full frame, alebo na 4 na krope. Naozaj tie rozdiely v tej hĺbke ostrosti sú minimálne pri týchto extrémnych vzdialenostiach. Čiže za mňa naozaj v dnešnej dobe by som vybral R6-ku ešte stále a R7-ku práve v tvojich začiatkoch a tie ušetrené peniaze napríklad oproti R6 Mark II by som práve radšej investoval do objektívov, vzdelania a čohokoľvek. Daj mi vedieť, či so mnou súhlasíš alebo nesúhlasíš. Samozrejme, hovorím, ja sa rozprávam čisto o kanóne, vychádzam na základe mojich skúseností za tie neskutočné roky
A ja nehovorím, že sa nemôžem mýliť. Kľudne mi dá vedieť do komentáru, čo si ty o tom myslíš. Ak sa ti toto videjko páčilo, nezabudni dať lajčík, prípadne sem placni ten odber, aby si vedel, kedy bude nejaké ďalšie nové video takéto zo života fotografa.